OK, máme tu finále. Carabao Cup proti áno, je to tak. Liverpool. Toto asi bude naša najúspešnejšia sezóna, lebo sme sa dostali do Ligy majstrov, lebo minulú sezónu sme skončili štvrtý. Tak ideme na to, dúfam, že to... Ja som to asi nedať. To ste nevideli, šaplane som to uložila. Ne. Tak OK, ideme teda na to. Už som mi to upravil, tak ideme na to. Kiko. OK, tak začíname, je to tu. OK, tak podľa FC24 by sme mali prehrať 3-0. Tak uvidíme, ako to pôjde podľa realite. Tu by nám dali gól, Lukáš, my by sme dali ďalší gól, Jimmy, Hatka, Hojlund sa dám veľmi bodej, tak dobre. Uvidíme, ako to dopadne teda. A ja som dobre obrala a Hojlund hajzel mi zobral loptu a je to rovno gól, kámo. A to sa mi nebude rátať ako asistencia. Ale je to gól, to je dobré. Proste ja som len obral a dali sme gól. Ten hajzel proste musel zobrať loptu. Aspoň, že dal gól. Aspoň, že to... No. Dobre, teraz som zase obral a teraz idem ja. No poď. Bum. A je to tam, more. Čo sa to deje? Vyhrávame 2-0. Hej, 2 góly za 2 minúty. More, tak sa mi to páči. More, tu som obral a bežím. A dal som gól. Nádhera, more. Poď ma to, junior, nahraj mi. No, odrazené. Čo? A bola ruka. Aha. Kámo, keď dám gól, som frajer, musíte mi dať odber, keď dám gól. Kámo, to bolo také tesné, si za mňa robíš srandu. Počkať. VAR. Tak pozeraj sa na to. Idem, bežím, kopem. Pozri. Si zo mňa robíš srandu. To jak chytil sa to odrazilo do jeho tela. Pane Bože. To proste si zo mňa robíš. Prečo? Dobre, Spidey získala loptu. Mám šancu, ale brali ma. No, to sa spávam. Ty vole, idem sa zaobutovať, ty kokosov vlastný život. Ja hrám nízku, mám sa vysokú. Tak skúsim z ďalky a išiel to na ty vole securityáka. Poď. Nevieš skákať poriadne. Vidíš, nevieš skákať ako Jimmy? Zablokovaná, nebola to ruka? Podľa mňa to bola. Ale poď skúšim z ďalky a je to úplne hovno. Majú šancu, pozri sa na to, oni majú šancu, ale kol si vyčistil. A mám ďalšiu šancu, poď, Hojlund, bež so mňou. Poď, Hojlund, tu máš. Ježiš, ale je to gól? To som ani nečakal. Bože, čo je s mojou kamerou? Ale nice, je to gól, Spidey ho dal, som to krásne. Som ho ani nevidel. Taký divný gól trochu. Ukáž mi ten gól. Ukáž. Bolo to podľa EFC by to malo byť 3-0 pre Liverpool, ale je to 3-0 pre nás. Mám 1 gól a 2 asistencie, nice. Dobre, nahral som Spidey mu, on beží.
No poď, nahraj mi. Poď, tuto nahraj, tuto. Tak, ale ja som to posral, Ježiš, to čo som spravil. Pozrite sa, všimte na to. Aha. No ešte dopredu. Tu som nestihol šmýkačku. Tak, teraz nahral. Tu som získal loptu, ale zase som získal loptu aj od ním, takže som obral dvoch naraz. No. Z ničoho nič mám žltú kartu, nechápem prečo. A mám žltú kartu. Skúsim z diaľky. Z diaľky, poď! Presne na brankáre. No. Nevadí. Ty, ako dal na zem ten Seaworld? Kosa dal na zem. Tak sa to nerobí. Nahraj, tu som. Poď, dobre. Ešte, ale to by som mal kamis, ale dobre, Spidey stále má loptu. Dobre. No poď. Haha, ty vole. Bum. Tyčka si robí srandu. A on dá gól. Matúch Junior dáva gól. Nice. Tak sa mi to páči. Proste tyčka a potom bum. On dáva gól. Tam mám ako keby 3 asistencie, no. Mám hat-trick asistencií. Jak sa to vôbec nazýva? A ono mi to určite zaráta len jednu asistenciu. Lebo to je blbosť. No poď. Dobre. Z diaľky. A je to tam? Ty, aký gól? Ty kokos. Ale to bol pekný gól z diaľky. Nádhera, 5-0. Jak to, že sa mi stále tak darí? Ne. Takto z diaľky vystrelujú, nádhera. Čo mám za brankára, prosím ťa? No zajíma. OK. Obklúčkoval som obrancov. A teraz idem na brankára a je to tam, more. Kalma, more. Kalma. Hat-trick som dal, nice. 3 góly a 3 asistencie. Som player of the match. Čistý player of the match. Čistý. Jaj. Takže získam loptu. Kľúčkový gól. Je to tam. More. Nádhera. Ukáž mi tu celebrácie. Ja, poklon, nice. More, Telekom Lag Studio. Najlepšie Lag Studio, ktoré som zatiaľ videl. Pozri sa na to. Bežím a teraz pup. Taký gól, fajnový. Mám to dať na YouTube short? Áno, dám. Nice. Mali šancu, ale end chytil. Teraz zdržuje čas. Nice, šikovníco. Vydržuj. Poď, Jimun. Poď, 4 asistencie bude mať. No nebudem kvôli teba, nevie strieľať, páne Bože. No. OK. Máme tu bočný op. Tak to nahrám. To bolo slabé. To som posral. Matúch Junior, no poď. A on dáva gól. Jakých rozbíjame, ty vole. Takým treba. Lebo sú novelia. Manchester United je lepší, more. Je vám to jasné? Manchester United je lepší. Nádherný gól. Hanuk nahral, mali veľkú medzeru a Matúch Junior takýto ľahký gól. Veľká šanca, ale pokazili to.
Ja zabudávam hovoriť, mám šancu. No. Haha. Nice. No poďme, no poď. Ďalší gól. Tak sa mi to páči. To čo je za oslavu? Ty! Jajajaj. 9-0. Co sa deje s Liverpoolom? Gémur ma nádherne našiel. A ja ešte skúsim niekoho nájsť. Hojlund. No, moc vpredu je. Čo si myslíš, že mu náhram rovno brankárovi? No, vlastne, on beží. Bože, prečo sa nie furt? Ne, sprostý kabel. Proste, že si myslíš, že mu náhram 1 cm pred brankárom. Ty vole, iný. Ja dávam na zem. Nejaká silná to je páne, bože. Čo to je? Čo to má byť? Ja som to vracia, alebo ona je zranená. Tak ja som to vracia. Možno ich niekto z tyčku zranil, ja neviem. Tybo, ale to furt, tak furt sa šmýka tomu tmavému typkovi, čo na tej škrabanka, alebo jak sa volá. Chudák. Vidím, je racista, určite. To určite je tým kvôli tomu. Niečo to ani nemá brankára. No poďme, musíme mať clean sheet. Ja som dal ruku. Ty nemyslíš vážne? Ja som dal ruku. Akú, čo? Ukáž mi to. Ježimária, to bolo pri tele. To bolo čisto pre tele. Práve keď som povedal, že musíme udržať clean sheet, tak ju neudržíme. A kam ide? Prečo to takto oslavujú, keď prehrajú o 8 gólov a minulé 4 minúty určite nedajú 8 gólov? Čo si myslia? Pane Bože, to sú strašní vedeli. Tak clean sheet sa neudržíme, je to kvôli mne. No, nás to nebil. Tak aspoň dám tak, aby sme dali 10 gólov. Ty vole, jaká kúška? No poď. Tak nič asi 10 gólov nedáme. No. Je to pravda, 10 gólov nedáme. Alebo že by, poď, bum! No, netrafil som, no. Nevadí, lebo vyhrávame. Je to tak, ľudia, vyhrávame Carabao Cup po koľko sezón?